Skajka, si ochotná vojsť do sarkofága vznešeného faraóna, jak sa hovorí? Arachnona! No. No, ja neviem. No počkaj, Skaja, ale ty nemáš čo pochybovať. No tak sa pozri na mňa, no čo vidíš? No teba. No mňa, ale akú? Omadnutú? Hej, zdravšiu. Hej, Skaja, tá normálne, doteraz som sebe nevšimnul, že ako ty máš mamu, hej. Tak ona normálne, čo je to, taká paríťa, taká raketa na mladežníckej zabave v Margecánoch, znáš to? No, pozri sa, Skaja, čo mne to urobilo s vlasmi. Tak, že sa pozri, veď sú hustejšie. Teraz sa pozri na riasy. Hej, celé je to predlžené. Aha, vidíš, aké to... No, a teraz chceš vidieť, čo mi to urobilo s prsiami? Nechcem! Chceš? Paráda. No, vidíš to, Skajka? A to ti ešte Miky nepovedal, čo tá faraoterapia urobila s ním? Hej, Skaj! Normálne môžem ako normálka, z ruku môžem v pohode hýbať, hej? V pohode hýbem z ruku, normálka. Do ryci! Pohode. Ale ja myslím, že nič takéto nepotrebujem. Ja nemám ani žiadnu chorobu. No ale tak si polož otázku. Či sa ti darí v živote? A ako sa ti darí s chlapmi? Dobre, presvedčili ste ma. Dobre, Vicky, ideme na to. Tak. Ale... Čo, moja klaustrofóbia? Ale neboj sa. Arachnón a jeho otec Raťa zbavia aj klaustrofóbie. Miky, chytaj. Tam, dalej. Poď hore. Čo? Ukľudni sa. Skaja, ukľudni. V pohode, buď si ukľudni. Ukľudni sa, Skaja. Miky, hlavne ty sa ukľudni. Zober to. Aha.